Dnešným dňom by sme vám radi predstavili model Adidas Ace. Ako každé balenie prvotredných kopačiek od Adidasu obsahuje už aj peknú taštičku na kopačky. Dnešný model Adidas Ace 15.1 sú určené pre hráčov, ktorí radi kontrolujú hru a dokážu posielať milimetrové prihrávky naprieč celým ihriskom. Disponujú 3D s vrškom, ktorý má názov Control Web. Jeho tenká vrstva je z neklzavého EVA materiálu a zabezpečuje tú optimálnu alebo tú najlepšiu kontrolu za každého počasia. Celá nová je nová konštrukcia pety, ktorá sa dokáže prispôsobiť nohe a ďaká dizajnom kolikov control, ground control prednej časti je dosiahnutá tá najoptimálnejšia kontrola nad loptou. Čo sa týka vlastností, ako som spomínal, hovoríme o Control Web 3D povrchu, nové asymetrické šnurovanie, ktoré zabezpečuje lepší kontakt nad loptou. A čo musíme pochváliť, je aj celkom príjemná podšívka zo syntetického materiálu.